chceli dokázať, že Kotlár nemá pravdu, alebo vedeli, že Kotlár má pravdu a treba to vedeckým spôsobom prebiť. Ja neviem, mňa tie pohnutky vôbec nezaujímajú. Mňa zaujíma pravda a zdravie jednotlivca. Bodka. Čo sa týka ešte odloženia tej vašej správy, aspoň približne časovo, kedy s ňou teda rátať? Ak sa poriadne nevyriešia vakcíny a neodmietnú novelizácia IHR predpisov, budem žiadať premiéra ďalej a ďalej o odklad z týchto a týchto dôvodov, že je ohrozené zdravie človeka a suverenita Slovenskej republiky. Pán Kotlár, dobrý deň, Lukáš File, televízia Markíza. Dokedy sa plánujete vlastne na tomto podieľať, lebo hovoríte o svetovom sprísahaní Billovi Gatesovi? Nedávajte mi do úst tieto veci. To sú vaše slova. Billa Gates a svetové sprísahanie. Nehovorte svetové sprísahanie mojimi ústami. Ja som nič také nepovedal. Dobre, tak iba Bill Gates to ovláda, pardon. Dokedy sa na tom vy ako vládny poslanec a člen establishmentu plánujete podieľať? Do konca. Do konca čoho? Dokonca úplne dovtedy, kým sa to bude dať robiť. Čiže to berete akoby utilitárne, že máte ten hlas, tak preto budete ako využívať tú svoju funkciu a ten poslanecký mandát a naďalej podporovať koalíciu, ktorá robí niečo, s čím evidentne asi nesúhlasíte. To nie je také jednoduché. Ja im to ani nemám za zlé. Oni potrebujú predsa len sa chrániť a tým pádom aj chránia stabilitu koalície. Je to dvojsečná zbraň. Na druhej strane ja sa podielam aj na mnohých iných veciach, na ohrození výstavby prehnaného množstvu DSS-iek, pri hazarde. Ja si riešim aj iné veci okrem tohto. Snažím sa byť potrebný a podstatný v koalícii aj pre stranu Slovenská národná strana. A myslím si, že nám to ide celkom dobre. Sme malí, sme nenapadní, ale moja pozícia momentálne je dosť silná. Ale práve preto, že mám podporu SNS a mám podporu predsedu vlády. On vie, prečo ma podporuje. To nie je len tak, že on si myslí, že môj hlas je tam 76. Nie, ja som mu jednoznačne dal ruku na to, ja nebudem rozbíjať koalíciu. Ja nebudem hlasovať proti podstatným vládnym zákonom. Nie, ja som není rozbíjač. Ale som si zobral tému, pri ktorej sa bohužiaľ naštrbuje dôvera v niektoré zložky koalície a ja za to neberem zodpovednosť. To nie je moja zodpovednosť. Ja odhaľujem, ja poukazujem na faktami a dôkazmi, ktoré nepredkladám kompletne vám ako novinárom, lebo vy hneď to zneužijete, tak to podkladám orgánom činným v trestnom konaní. A možno, že sa ukáže, že aj oni chcú mať od toho pokoj a boja sa, že ako im zahltia súdy a trestnými oznámeniami ich prácu tým, že by som mohol mať pravdu. To nie je jednoduchá záležitosť. A celosvetové sprísahanie, to si tam môžete vy ako senzáciu hovoriť vo svojej televízii. To nie je sprísahanie, to je veľmi jednoduchý, inteligentný postup osôb, ktoré chcú mať pod kontrolou otázky toho najpodstatnejšieho, čoho sa človek bojí. Zdravia, chorobnosť